Posledné týždne som si uvedomila, že v lete pre mňa nie je najväčší problém zaspávanie, ale to, že sa počas noci stále budím, pretože mi je jednoducho teplo. Keď mi prišla táto chladiaca prikryvka od Sleep King, bola som hlavne zvedavá, aká bude na dotyk a musím povedať, že ma naozaj prekvapila. Materiál je neskutočne príjemný, je hladký a hneď pri prvom dotyku príjemne chladí. Páči sa mi aj to, že je krásne spracovaná a je vidieť, že si dali naozaj záležať. Dokonca som si všimla, že keď mám prikryvku rozloženú na posteli, tak si na ňu chodia líhať aj moje mačky a ochladzujú sa na nej. Odkedy mi prikryvka prišla, ju používam každú noc a rozdiel je naozaj cítiť. Môžem byť normálne prikrytá a nemám pocit, že sa prehrievam alebo že sa budím spotená a je mi teplo. V noci sa oveľa menej prehadzujem a celkovo mám pocit, že môj spánok je pokojnejší. Pri klasickom paplóne som mala pocit, že mi je po chvíli strašné teplo, celú noc som sa odkopávala, znovu prikrývala a stále som sa len prehadzovala z jednej strany na druhu. Ráno som sa často budila s pocitom, že som sa vlastne vôbec nevyspala. Ak aj ty patríš medzi ľudí, ktorí v lete bojujú s horúčavami počas spánku, toto je za mňa jedna z tých vecí, ktoré naozaj dokážu spraviť citeľný rozdiel.